Zdravím vás opäť na svoj YouTube kanály Chlapec z dediny. No, tak konečne mi to došlo. Náhradné dílky. Tak tady mám krásne nové zapalovanie Origioš. A tady mám neoriginálny karburátor. Keď by náhodou tento nefungoval, tak skúsim to s týmto. Keď bude fungovať, tak kúpim originál. Vybeň, koho ti vieš. No, ukážeme si, ak sa to nastavuje zapalovanie, lebo veľa ľudí mi hovorí, že ty už len ukážeš hotový produkt, ale nie, ako sa to robí a bla bla bla. Tak si to ukážeme. Idem si dať dole dekel, len budem to musieť trošku strihať, lebo sa mi zlomil statív. Neviem, čo to mohlo stať, asi tak, že mi som na to nejako stupel. Takže dám dole dekel a ukážeme si, ako sa nastavuje zapalovanie. No, zapalovanie som si prichytil a šteluje sa zhruba takto. Dobre, krysta z baterku. Zhruba takto asi stačí vám veľká vizitka. Takže keď niekde budete, kde bude mať vizitku, tak to stačí takto bohate. Takto na vizitku. Takto, aby to malo ten rozteč. Takto. Ale krystal, sa to robí dosť blbo samému, bez toho statívu. Tak. No toto by malo byť tak akurát. Tak to už dotiahnuť. No a ideme to skúsiť navrteť. No. Zapalovanie nahodené. Karburátor som dal ten čínsky, koľko spasuje ten jak ryťka na šerbel. Za 11 eur. Alebo za 12, neviem, plus minus autobus. Len ideme to skúsiť navrteť a uvidíme, čo to povie. No, už som mu preštartoval. Len tým sa to zapakujeme. Keby zdochýňal a zhruba vím aj prečo. Zhruba. Na tejto palivovej hadičke, čo vidíte, ako som to nakombinoval. Taká hadička, to je spoj, pre boha. Som to tam barak ponapájal, lebo že nie je to originál karburátor. Na skúšku stačí. Originál mám tu, bokom hodený. To je ešte Valbro. Švager má valaku Azama, takže to už okolo kvalitky nechodilo. Toto má ešte Valbro. Tuto. Valbro. Ešte Origioš. Dobre, teoreticky asi vím, kde je chyba, lebo tu tak mám túto zelenú hadičku, či aká, či žlta, či čo to je. Tak staň, čo je to čierne, to je ďalšia hadička a odtade voľako tak postrekuje benzín, tuto, ja neviem, čo to je vidieť. Ačkajte, skúsim vám to ukázať, neviem, čo vám to bude vidieť. Tuto. Tuto, je to tak trošku vidieť. Tie hadičky sú zhranené, aj táto. Tá nie je chytená, ale táto je. Aj toto aj vidieť, tuto. Presne tu, aha. Jak je zhranená tá hadička. Lebo tam mi uteká palivo, preto mi tu boli také bublinky vidieť. Takže, keď vymením túto hadičku, tak teoreticky by to mohlo fungovať normálne. A čo povíte? Na cca 18-20 ročnú starú kravu. Dal som nové zapalovanie a ožila. Len či ho sytiš, mi to sytiš nebude, lebo to je sytiš a sytiš je z druhej strany. Takže to mi či ho sytiš moc nebude, to mi až tak nevadí. Nahodím tam originál karburátor a tú hadičku skúsim strihnúť. A uvidíme, čo to povie, jak to bude správa. Keď to bude správa, tak isto. Tak tým pádom hadička je dodrbaná a vymením ju. Keď to bude fungovať normálne, tak nie je o čom. Tak idem to skúsiť tak spraviť. Nám dám originál karburátor. No. Dal som ten originál karburátor. Valbro. A túto benzínovú hadičku, čo je túto. Čiže. Túto čo je.
Tak tu som teda tak trošku prištikol. Oštikol som s neho asi tak zhruba toľkoto. Zatiaľ sa to javí celkom pohode. Som točil popridával, však môžeme si to potom aj, už si teraz na chvíľko aj ukážeme. Som tomu popridával a všetko fičí. Len toto je stará mrochta. Na toto zehnať kryt je viac menej nemožné. Lebo tu je ten takýto filter. Takýto už sa nevyrába, už sú tí modernejší a tí majú trošku inakší filter. Čiže ja si dám toto. Krista, toto. Krista, takto. A zacvaknem. No a tí moderní len nasuniem. Čiže ja keď ste zehnať toto, čiže neviem, kto toto robil, ale sledal to. Keď sa sem toto vymení, tak ja musím kúpiť dekel, tak to volá plasty. A tomu dostanem filter a aj náhradné kolenko. Čiže toto bude dosť drahé, čo som zistil, a cca nejakých 50, 60, 60 eur vystala táto píla na repas. Ale ako je vidieť, lišta pekne maže, všetko tu je odole, jak komplet za gembecené, totálne udrbané. Takže či už nechám trošku vychladnúť, tak mrela jak hobado, či som to tu urval, šteloval som karburátor. Ach jaj, to je umení. Ale zatiaľ sa to javí, že to bude všetko we alright, jak sa hovorí po našem. Takže idem to nakopnúť, aby ste to aj vyvideli. No, takže šteloval som ten karburátor, radičku som uštikol. Ideme to navrniť. Čo sa mu nechce zazísť? Takže ako ste mohli vidieť, či už ak som to oštikol, tú hadičku, či úplne ten zvuk je inde. Zaštoval som karburátor a tú hadičku som hlavne uštikol. Čiže karburátor to je pôvodný, čiže hen ten dám na inú pílu a všetko fičí, jak má. Už len zehnať tento vrch, hádam sa mi to podarí, ale toto ma tak dosť irituje, tá ďura. No čak čo už, nevadí. Takže, ak sa vám toto videjko ľúbilo, oživenie takzvané deduška, toto deduško, lebo potom bola tá novšia verzia, to bola Dolmar PS420 SC. Toto je len 420-ka. Čiže toto bolo ešte predchodca SC-čka. Takže hovorím, ak sa vám toto videjko ľúbilo, oživenie Dolmar píly, dajte like, zdieľajte, odber, a uvidíme sa pri nejakom ďalšom bastli. Ale určite bude ešte aj tretí diel, lebo budem ešte umývať. Lebo vyzerá to, aké by vyšla, nesmiem odpovedať, hovoriť odkiaľ, ale proste hnus. Takže idem ho glancovať a ešte toto tu. Toto je zase, výhoda je na plastových to, že plast znese. No, takže výhoda je na plastových to, že znese. Toto je zase nevýhoda na tom hliníku. Keď sa vám to žube alebo zjebe niekde, pardon, tak toto sa stane. Takže rozmýšľam, že túto jemne naklepkám, aby sa toto schoval, tento hrb. Sem si dám nejakú šablónku a spravím to s tekutým kovom, aby to bolo pekné. A tým pádom to bude všetko en a nun. Čo povíte na toto? Ja som ani nedúfal, že to chytí. Ešte, že som vás počúval, takže moji milí fanúšikovia, ďakujem vám veľmi pekne.
Ja som ani nevedel, že zo štýlu, aké to vyzerá jak vajce vajcu, musí byť originál zapalovanie. Mali ste pravdu s tým predstihom. Takže ďakujem veľmi pekne. V podstate vy ste mi pomohli opraviť túto pílu. Čiže vám hlavne ďakujem. Takže uvidíme sa pri ďalšom videu, ak to budem umývať, glancovať a jak budem robiť tú dzurku s tým tekutým kovom. Takže hovorím, ak sa vám videko ľúbilo, poprosím lajčík, odber, zdieľajte a uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Zatiaľ. Čaute.